Čaute, zdraví vás Medic a to je moja žena. Dneska si spolu zrecenzujeme jednu z najsilnejších pump, ktoré sú na trhu. Dáme jej to odskúšať, tak uvidíme, čo to s ňou spraví. Pekne to zhodnotíš. Ja som veľký kritik, takže som zvedavá. Určite až tak veľký, ako je napríklad na jedlo? Niečo podobné asi. Hej, tak to som na to zvedavý. Dobre, dneska si teda zrecenzujeme túto šmakocinku, a ňou je Killzone. Hardcore verzia od firmy 100% Skills. Predtým sme robili, už dávno to bolo v roku 2018 alebo také niečo, sme robili na tú obyčajnú verziu s Mikeym, to vám niekde vybehne hore karta. A teraz s Veronikou si tu otestujeme, odskúšame túto hardcore verziu, takže uvidíme, čo to s nami spraví. V podstate je to 300 gramové balenie, nachádza sa tam jednoducho 30 dávok, jedna odmerka má 10 gramov alebo jedna dávka. A to je asi také podstatné, čo potrebujem povedať k tomu. Príchuť, hľadám aj príchuť, kde by mohla byť, ale nikde ju tu nevidím. Vidíš ju niekde? Ale väčšinou to býva vpredu, ale nevidím to, takže príchuť sa dozvieme potom teda v priebehu recenzie. Každopádne, čo je dôležité povedať, určite to neužívajte ľudia pod 18 rokov, ľudia, ktorí máte nejaké zdravotné problémy alebo nejaké iné komplikácie, v podstate, čo sa týka tlaku alebo srdca a tak ďalej. Vždycky to radšej potom komunikujte s niekým rozumnejším, kto vám s tým pomôže, aby ste si napríklad neublížili, lebo tieto pumpy samozrejme obsahujú nejaké stimulanty, ktoré nie sú úplne na každodenné používanie. Čo je dôležité ešte podotknúť, tak taktiež, aby ste zistili svoju toleranciu, tak začnite na pol odmerky, pretože aby ste to neprepískli, ak sa hovorí, a keď je to ešte takáto hardcore silná verzia, tak o to by treba ešte opatrnejší. Teda supplement, prvá kategória je nitric oxide system, to je vlastne na napumpovanie, čiže to, čo spôsobuje to pumpu na tréningu, ako máš napríklad napumpovaný zadok, alebo ako som napumpovaný, som sa páčil zadok, ale ten moc nie, ale skôr ruky alebo niečo iné. Takže tu vlastne máme nejaký citrulín, malát beta, arginín, agmatín, taurín, nejakú červenú repu, extrakt a normálin. To sú všetko veci, ktoré spôsobujú vlastne napumpovanie. Potom tu máme nejaký cell volumizing komplex, čiže to je nejaký komplex na energiu a takú nejakú celosť toho, aby vlastne ste mali ten výkon, energiu a tak ďalej. Čiže tam vlastne máme kreatín, glycerovonsterát, betanahydrus, trikreatín malá, čiže viacero druhov kreatínu a to vlastne spôsobuje tú silu energiu. A potom tu máme poslednú kategóriu a ňou je Neuro Energized Stimulant System. V podstate tu sú také najzákladnejšie stimulanty, tie zložky, ktoré sú napríklad N-acetyltyrosín, ale to si nemusíme všetky menovať, dôležité, napríklad je tam DMAčko, je tam DMHAčko, je tam amcitrát, hej, čo poznáte, psychotiku a rôzne ďalšie extrakty, synefriny, ten myslím, že poznáš aj ty. Áno. Johimbin tam je, takže to je tiež taktiež spaľováč dobrý, takže uvidíme. Že môžeme si to otvoriť, tak typni príchuť, teda, keď to je napísané. Máme na toto takýto shaker od Jim Beamu. Elektrický. Kde si teda nalejeme tú tvoju dávku vody. Nájdeme teda ešte niekde v odmerku. Tá je niekde. Prečo to tak smrdí? Neviem, lebo čo smrdí šlape. Že pol odmerky. A? Takže je to nejaké ružové. Že tu bude čo? Bude jahoda, lesná zmes. Už sa ti to robí. Dobre, myslím, že máme to hotové. Mám čakať na teba? No tak, keď si dáš nejaký prípitok, tak čakáš na ostatných, alebo nie? Uh-huh. Odmerku. Teda uvidíme, jak to bude písať. Som na to veľmi zvedavý. Tá predtým verzia bola fakt dobrá. Mimochodom, tento shaker si môžete kúpiť na Jim Beame. Môžete použiť zľavu výkon na 75 a budete mať ešte aj 5% zľavu. Zvedavý teda, jak to bude fungovať. Čau. Ako keby si nadrvíte niekoľko druhov liekov a zamiešate si to s čistou vodou a trknete tam sírup. No proste hnus. Ale na perách mám také šteklenie z toho. Takže chuť o ničom zatiaľ, ale taká to je neutrálna podľa mňa. No podľa mňa veľmi zlá. A rozpustnosť je teda samozrejme dobrá, keďže sme si to rozmiešali v tom mixeri, ale samozrejme môžete si to aj ručne alebo rozmixovať, takže to už jedno, alebo dáte len do úza zapijete. Takže dáme vám po tréningu vedieť teda, jak to klasicky šmakovalo. Sme po odskúšaní tejto pumpy Killzone Hardcore a môžeš to prvá zhodnotiť. Takže na začiatok som mala strašne zimomriavky z toho, asi minútu potom, ako som si ju dala. Zápäti som si musela dať žovačku, lebo tá odporná chuť v ústach bola fakt príšerná. Po ceste do posilky v aute som mala zimomriavky všade, normálne na dlaniach, v prstoch, na nohách všade, takže toto ja moc nemusím. Ale mne sa cvičilo super, mala som strašnú silu a cítila som strašne synefrín, ktorý to obsahuje, pretože som sa neskutočne potila.
ako inokedy, takže za mňa, ešte som teraz stále nastrelená a som zadáva, ako idem teraz variť, ale, aha, to vidno, proste sa úplne klepem, ale za mňa, až na ten začiatok a tie, tie ostatné stavy, mne sa cvičilo super. Dobre, tak a keď by som ťa ešte spýtal sa ťa, že teda chuť 1 z 10, od 1 do 10? 1 z 10, 2 z 10. Rozpustnúť zase pohode, to hej, musím riešiť, tak také nakopnutie. Nakopnutie. Akože, ako to rýchlo do teba, akože, ako ti to začalo rýchlo šlapať. Také dosť nakopnutie. Rýchlo, takže 10 hej, z 10. Uh-huh. Čo sa týka napumpovanosti? Tiež 10 z 10. Fakt? Hey, sústredenie? Sústredenie, to asi menej, lebo som vyklepaná z toho, takže som si musela dávať strašne pozor na to, ako to mám precítiť, takže 8 z 10. Uh-huh. A je taká energia, nejaká sila? Sila 9 z 10 určite a energia, no, asi tiež 10 z 10 a som veľmi zvedavá, ako idem zaspať. Takže to ti zajtra poviem. A vedľajšie účinky? No, ty nemám rada. Takže... No, že, ale aké sú? Že čo to je? Ak máš teda? Brnenie, čo ti je teraz po tréningu, vieš? Akože, či máš crash? Mám určite, tlčie mi strašne. Hej, ten si nebuchaj po mikrofóne, lebo im vybuchne uši. Sorko. Strašne mi tlčie srdce, klepem sa a ešte by som si išla niečo zabehať. Čiže, by si si do rýka nedala? Dala by som si na dobrý tréning určite, hej. Na nohy určite, hej. Aspoň za mňa. Fú, na nohy, hej. Tak to si extrémistka. No dobre, tak ja to zhodnotím trošku, ako to poznáte. Takže chuť rozpustnosť, chuť o ničom. To by som dal tomu tak 2 z 10. Boli to podrevené lieky s čistou vodou a s kvapkou najvlastnejšieho sirupu za 30 centov v obchode. Neviem, či vôbec taký predávajú, ale za euro dajme tomu. Nejaký z jednoty. Nakopnutie bolo u mňa úplne že biedne najprv. Mne to vôbec nenaskakovalo prvú polhodinu, až si hovorím, že fú, že toto má byť akože silná pumpa. Ale nakoniec sa to niekde v polke tréningu zlomilo, kde som bol úplne taký podražený z toho, že mi to najprv nekopo, zrazu mi to tak kopo, že som bol až z toho nervózny. Takže tam to bolo také zaujímavé, že tam by som dal tomu tak 6-10, čakal by som rýchlo na vstupok účinku aspoň u mňa. Pumpa bola biedna za mňa, až som sa moc dobre nenapumpoval. Akože som tvrdý, no akože proste cítim, že tie svaly sú vytvrdené z toho tréningu, ale nebola tam taká tá pumpa, ako som zvyknutý. Čiže není tam veľa tých látok ako agmatín a citrulín a tak ďalej v nejakých dávkach, aby ste sa proste lepšie napumpovali, aspoň za mňa. Takže tam by som dal tomu 6 z 10. Čo sa týka sústredenia, to bolo dobre. Tam by som dal tomu 8,5 z 10 alebo 9 z 10. Ale čo je taký úplne najväčší, taký zároveň pre mňa aj taký vedajší účinok, alebo taká možno minus, ale pre niekoho by to bol veľký plus. Tak ja som bol strašne, ako som taký agresia proste z tej pumpy, taká agresivita, taký, že chcete proste, neviem, proste keď som cvičil, tak som stlačil tak tie činky a všetko, také nervy som mal na to cvičenie. Zároveň som chcel cvičiť, ale také, viem si to predstaviť, úplne taký výbušný tréning si ho viem predstaviť, že by som šiel nejaký hit tréning by som šiel, lebo niečo proste, kde proste musíte ísť veľa toho, nejaký kruháč veľký, alebo si to viem úplne predstaviť, že pre nejakých MMA športovcov alebo boxeristov alebo na takéto proste bojové tréningy je to podľa mňa úplne perfektne nakopávaš, lebo úplne som v sebe taký, aj stále som ešte taký hnev mám v sebe taký, ale mne sa to napríklad nepáči pri cvičení, hej, ja mám rád, keď mám pri cvičení dobrú náladu, som sústredený, niečo ako keď si tam Craig Rewaldy alebo Savage AF, Dopafin 3 a tak ďalej, čiže toto není úplne môj šálo kávy. Ale strašne z toho ide taká výbušnosť a agresia, čo pre mňa teda není benefit, ale asi záleží od typu tréningu. Ale aby som teda nerozpitvával, tak celkové hodnotenie tomu dávam 7,5 z 10. Ja celkové tým, že mám hit tréning, tak pre mňa je to 9 z 10. To by si viem predstaviť, že keby že ideme nejaký kruháč, nejaký taký, ale taký výbušný kruháč, silový, nie taký skôr, taký nie kardio, ale taký silový kruháč, že kde fakt treba, alebo taký crossfit tréning, proste taký riadny, tak tam si to viem predstaviť a tam by som si to dal znova, lebo viem, že by som si podal brutálny výkon. Vedľajšie účinky v podstate nemám žiadne, len som stále taký nejaký ako taký podraždený. Už čakám, kedy to zo mňa vyprchá a si poviem, že už to je za mňou. Hej. Takže takto by som to nejako zhodnotil. Každopádne sledujte dole, všetky sociálne siete sú v popise a napíšte do komentáru, akú ďalšiu pretréningovku by sme mali odskúšať a vymyslite nám nejakú challenge. Takže nezabudnite sypať a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.